Myslím si, že dneska veľa žien ani nevie, že sú pretrénované. A toto je asi najťažší bod v tomto videu. Bolo obdobie, kedy som si prešla rôznymi poruchami príjmu potravy. A viem, že je ťažké sa odpútať od toho, aby si sa neporovnávala. Každá influencerka zdieľala, že beháva niekoľko kilometrov každý deň. A ja som tieto trendy často sledovala a myslela som si, že to musím robiť tiež. A najhoršie na tomto celom bolo to, že som si myslela, že pre svoje telo robím niečo dobré. Ahoj, moje meno je Klaudia, ak si tu nová, na tomto kanáli nájdeš rôzne domáce tréningové videá a videá o zdravom životnom štýle, kde sa snažím ukázať, že zdravý životný štýl nemusí byť vždy o extrémoch. Dnes sa spolu pozrieme na veci, ktoré sú často považované za zdravé alebo obdivované, ale v skutočnosti ženskému telu viac škodia ako pomáhajú. A začnem vecou, ktorá mňa osobne stála dosť veľa. A to je veta, že čím viac cvičím, tým lepšie budem vyzerať. Ja som si dlhodobo myslela, že čím viac cvičiť budem, tým budem lepšie vyzerať a tým budem možno aj zdravšia. A keď som náhodou vynechala nejaký tréning, tak som cítila výčitky a taký ten pocit, že som zlyhala. A keď som už cvičila každý deň, tak som sa snažila ešte pridávať. Pridala som si kardio, pretože som mala pocit, že tak si vybudujem disciplínu. A najhoršie na tomto celom bolo to, že som si myslela, že pre svoje telo robím niečo dobré. A popri tom výsledok bol úplný opak. Bola som totálne vyčerpaná, dosť náladová a vždy som šla spať unavená a ešte som aj vstávala unavená. A čo bolo najhoršie, že napriek všetkej tejto snahe, ktorú som do toho dávala, mi to moje telo nevracalo a nevyzeralo tak, ako by malo vzhľadom na to, čo som robila. Myslím si, že dneska veľa žien ani nevie, že sú pretrénované, pretože si zvykli brať únavu ako normálnu vec. Byť stále vyčerpaná sa v dnešnej dobe berie už ako disciplína. Ženské telo tak ale jednoducho nefunguje. Keď cvičíš príliš veľa bez dostatočného oddychu, telo je dlhodobo pod stresom. Kortizol je chronicky vysoký a tvoje telo má neustále pocit, že je v ohrození. A namiesto toho, aby regenerovalo, snaží sa chrániť. Zadržiava vodu, spomaluje rast svalov a spomaluje regeneráciu. A paradoxne môže odkladať viac tuku, hlavne v oblasti brucha. A ja to viem veľmi dobre, pretože čím viac som tlačila na svoje telo, tým viac som šla proti nemu. Dneska trénujem už úplne inak. Mám oveľa menej tréningov a zameriavam sa na silový tréning a hlavne počúvam svoje telo. Snažím sa mať viac oddychu a aj keď napríklad mám naplánovaný nejaký tréning, ale viem, že moje telo sa na to necíti, tak si viem povedať, že ho odložím a pôjdem inokedy. Takže sa dá povedať, že som sa naučila jednu dôležitú vec a to je to, že odpočinok je súčasťou tréningu. Ďalšou vecou, ktorou som si myslela, je veta, že ak budem jesť viac, tak teda priberiem. A toto je asi najťažší bod v tomto videu, pretože budem k vám úprimná, ale bolo obdobie, kedy som si prešla rôznymi poruchami príjmu potravy. A aj keď som sa z toho postupne dostávala, stále som mala v hlave tie také vety, že keď budem jesť veľa, tak priberiem. Pritom som sa snažila trénovať tvrdo a snažila som sa budovať svaly, ale moje telo na to absolútne nereagovalo. Nemala som energiu, či už fyzickú alebo mentálnu, moje telo bolo neustále v strese, ja som sa necítila dobre, nevidela som žiadny progres a ak mám byť úprimná, tak mám taký pocit, že som vyzerala oveľa horšie. A s časom som prišla na to, že moje telo jednoducho nemá z čoho fungovať. Že jednoducho nemá energiu a ani žiadne palivo. Nemá z čoho tie svaly tvoriť, nemá z čoho regenerovať a nemá z čoho tvoriť hormonálnu rovnováhu. Myslím si, že veľa žien často ani nevie, koľko ich telo vlastne energie potrebuje. Pretože sociálne siete nám teraz ukazujú rôzne jedálničky influenceriek alebo ľudí, ktorí sa podjedajú alebo možno s týmto majú tiež problémy, ale nepriznajú to. Čiže chcem, aby si vedela, že za týmto môže byť realita úplne iná. A viem, že je ťažké sa odpútať od toho, aby si sa neporovnávala. Chcem, aby si uvedomila, že tvoje telo, ak nedostáva dostatočné množstvo jedla, tak začne šetriť. Spomalí ti metabolizmus, rozhádže ti hormóny, zhorší spánok, môžu ti kľudne začať vypadávať vlasy a tvoja menštruácia začne byť nepravidelná. A tvoje telo to nerobí kvôli tomu, že by ti chcelo zle, len sa jednoducho snaží prežiť. A najhoršie na tom je, že strašne veľa žien spraví presne to, čo by nemalo a to, že keď sa ich telo začne brániť a začne zadržiavať vodu, tak začnú jesť ešte menej. A pritom sa častokrát stáva to, že potrebujú presný opak. A poviem ti úprimne, že som to videla aj na mojom vlastnom tele, pretože keď som mu začala dávať dostatok jedla, tak na to fakt v priebehu niekoľkých týždňov začalo reagovať. A ja som začala vidieť konečne nejaké zmeny. Mala som oveľa lepšie a kvalitnejšie tréningy,
konečne som nebola non-stop unavená a mala som oveľa viac energie. Začali sa mi ukazovať svaly a paradoxne moje telo začalo vyzerať oveľa lepšie než predtým. Čiže ak by som ti mohla niečo povedať, tak je to, aby si jedlo nebrala ako nepriateľa, ale ako nástroj pre svoje telo, pretože tvoje telo si zaslúži dostávať to najlepšie. A viem, že to nie je jednoduché, pretože mne samej to trvalo strašne dlho, kým som to pochopila a naozaj som si to zafixovala v hlave. Ale ver mi, že to, že svoje telo začneš vyživovať dostatočne, je to najlepšie, čo pre ňo môžeš urobiť. Ďalšia vec, ktorá ma ovplyvnila, nie už tak veľmi, ale je to veta, že prerušovaný pôst je úplne pre každého. Častokrát som úplne vynechávala raňajky, pretože som videla, že to je zdravé a pre mňa osobne to nerobilo žiadny problém. Vynechávala som raňajky, pretože som všade čítala, že to je zdraviu prospešné a úprimne predtým ma to lákalo aj z toho hľadiska, že som ušetrila nejaké kalórie. A úprimne, ja som presne ten typ človeka, čo ráno nebýva až taký hladný, čiže pre mňa nebol žiadny problém vynechávať raňajky. Lenže aj keď to pre mňa nebol problém, tak som počas dňa videla rôzne zmeny na tele aj na nálade, ktoré sa mi až tak nepáčili. A keď som toto zmenila, síce si nedávam obrovské raňajky, ale vždy sa snažím telu dať aspoň niečo, aby som zbytočne nenechávala kortizol vysoký. Videla som v tom dosť veľký rozdiel. U mňa bol napríklad najväčší rozdiel to, že som večer nemala až také chute ako predtým, alebo som počas dňa stále nemyslela len na jedlo. A keďže chodím často trénovať ráno, tak som si 100% istá, že môj tréning je teraz oveľa kvalitnejší a vyládzem na ňom oveľa viac ako predtým. Čiže ak si ten typ ženy, čo skúša fasting, nie preto, že by ti to sedelo, ale buď z toho dôvodu, že vieš, že potom zješ menej, alebo z toho dôvodu, že si čítal, že to je zdraviu prospešné, tak to nemusí byť pravda, pretože ženské telo je oveľa citlivejšie na stres napríklad ako mužské. A keď už si dajme tomu vystresovaná z práce, zo vzťahu, alebo napríklad z nedostatku spánku a ty tvojmu telu ešte zoberieš rannú energiu, tvoj stres sa zvýši ešte viac. Môžu sa ti totálne rozhodiť hormóny, cyklus môže mať nepravidelný a tvoj kortizol stále stúpa. Akože fasting nie je automaticky zlý, môže niekomu fungovať. Čiže si myslím, že veľa žien ignoruje signály ich tela iba kvôli tomu, že fasting je buď v trende, alebo si myslia, že to je extrémne zdravé. Prejdeme na ďalšiu vec, ktorú som tiež robila nejakú dobu. A to je to, že som sa snažila si dávať intenzívne kardio skoro každý deň. Ja som ho robila hlavne v tom období, keď som mala problém s jedlom a úprimne robila som ho častokrát ako za trest. Keď som, dajme tomu, zjedla niečo navyše, tak som si šla zabehať alebo som šla na bicykel iba kvôli tomu, aby som spálila nadbytočné kalórie. A teraz už viem, že mi to vytváralo obrovský stres na moje telo, či už psychicky alebo fyzicky. A tiež si pamätám to obdobie, kedy všetci začali behávať. Každá influencerka zdieľala, že beháva niekoľko kilometrov každý deň. A ja som tieto trendy často sledovala a myslela som si, že to musím robiť tiež. Popri tom, ja som presne ten typ človeka, čo toto kardio absolútne neznáša. Neznášam behanie. Ale v tom období som si myslela, že ak chcem vyzerať ako určitá baba na Instagrame, tak jednoducho musím chodiť behávať, pretože ona to robí tiež. A myslela som si, že to je pre mňa ten najlepší spôsob. No teraz som si už uvedomila, že cvičenie nemá byť za trest. A cvičenie by malo byť niečo, po čom sa človek cíti lepšie a nie horšie. Dneska napríklad milujem obyčajnú chôdzu, milujem prechádzky a hlavne vonku v prírode. Pretože viem, že vtedy si oddychne nielen moje telo, ale aj moja hlava a cítim sa potom oveľa lepšie, či už fyzicky alebo psychicky. A myslím si, že toto sa tiež odzrkadlilo dosť na mojom tele, pretože vidím oveľa väčšie zmeny, ako keď som takedy robila extrémne kardio. Keď to teraz porovnám s tým, že extrémne kardio som vymenila za prechádzky. Ďalšou vecou, v ktorej som bola zaseknutá a myslela som si, že to je pravda, je, že tuk vytvára tuk. Myslela som si takú blbosť, že keď budem jesť menej tuku, automaticky budem mať menej tuku aj na postave. Dneska viem, že to je úplná blbosť, ale viem, že v tom období som si myslela, že to je jednoducho pravda. Snažila som sa kontrolovať si tuky v každom jedle a dávala som si pozor na rôzne oleje, oriešky a podobne. A presne v tomto období si pamätám, že som mala najväčšie problémy s menštruáciou, moje nechty vyzerali otrasne a dosť mi vypadávali vlasy. A až keď som pochopila to, že moje hormóny potrebujú tuk,
pretože bez zdravých tukov jednoducho moje telo nedokáže fungovať, tak som to jednoducho zmenila. A môžem ti povedať, že moje telo sa teraz cíti až neporovnateľne lepšie. A keď už sme pri nízkych tukoch, tak poďme ešte na jednu vec, ktorou som si ja našťastie neprešla, ale viem, že veľa žien s týmto má tiež problém a to je zase nízkosacharidová dieta. Ešte stále aj v dnešnej dobe sa nájdú ženy, ktoré si myslia, že sacharidy sú zlo. Viem, že veľa žien sa sacharidov bojí, popri tom sacharidy sú tvoje palivo, energia a hlavný zdroj pre tvoj mozog a aj tvoje telo. A špeciálne pri ženách je extrémne dôležité pochopiť to, že ich telo počas cyklu potrebuje rôzne množstvo energie. Keď napríklad držia nízkosacharidovú dietu, tak sa čudujú, že majú výkyvy nálad, sú unavené, majú zhoršené PMS a ešte k tomu všetkému sa cítia psychicky zle. A popri tom jediná chyba, ktorú môžu robiť, je to, že nemajú dostatočné množstvo sacharidov. Prejdeme na ďalšiu vec a to je to, že som si myslela, že moje telo má fungovať stále rovnako. Toto je asi napríklad vec, ktorá mi psychicky pomohla najviac. Dosť často a dlhodobo som sa obviňovala za to, že som nemala každý deň rovnakú energiu, že môj tréning nebol za každým dostatočne intenzívny a nemala som za každým dostatok sily, alebo som sa cítila niekedy viac unavene. No a čo som robila bolo to, že keď som napríklad vynechala tréning, mala som z toho automaticky výčitky. Keď som sa cítila unavene, mala som výčitky a keď som, mala slabší tréning alebo som nepodala taký výkon, ako som očakávala, zase prišli výčitky. Až neskôr som pochopila, že ženské telo funguje inak ako mužské a že ženské telo nie je jednoducho stroj. Počas cyklu sa jednoducho menia hormóny, nálada, energia a aj výkon. A to je úplne normálne. Jednoducho niekedy sa cítim silná a namotivovaná a inokedy som jednoducho unavená. Niekedy jednoducho potrebujem iba spomaliť a oddychnúť si. A dnes môžem byť k sebe úprimná a nemám výčitky z toho, že vynechám tréning alebo si oddychnem. Jednoducho sa snažím počúvať svoje telo, aj keď to pre mňa niekedy bolo nepredstaviteľné, pretože som si myslela, že musím ísť stále na 100%. A môžem ti úprimne povedať, že odkedy to robím, mám sama so sebou oveľa lepší vzťah a celkovo sa na seba a svoje telo pozerám a vnímam ho úplne inak. Tak toto bolo 7 vecí, ktoré sa môžu tváriť alebo na prvý pohľad zdať ako zdravé návyky, ale ženskému telu môžu v skutočnosti naozaj škodiť. A keby som tieto veci vedela skôr, určite by som si ušetrila roky porovnávania sa s niečím, čo viem, že neexistuje. Myslím si, že veľa žien dnes nepotrebuje viac disciplíny, skôr potrebujú viac počúvať svoje telo a byť k nemu láskavejšie. Ver mi, že tvoje telo sa ti snaží pomáhať a chrániť ťa celý čas. A možno najväčšie zmeny na tvojom tele uvidíš, keď na seba prestaneš toľko tlačiť a prestaneš byť na seba taká tvrdá. Ak ti toto video pomohlo, budem moc rada, ak ho podporíš lajkom a do komentára mi napíšeš, či si s niečím z tohto mala problém tiež, alebo ho stále máš. A verím, že my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj!